V Užhorode prebiehal záverečný seminár, ktorý sa konal v rámci realizácie medzinárodného vedeckého projektu pod názvom Zlepšenie technických a vzdelávacích kapacít na urýchlenie vybavovacieho procesu na spoločnej slovensko-ukrajinskej hranici. Cieľom tohto projektu bolo zlepšiť situáciu na hraničných prechodoch na slovensko-ukrajinskej hranici. Primárne teda na hraničnom prechode, kde je najviac problémov, a to je teda Vyšné Nemecké a Užhorod. Projekt bol veľmi rozsiahlý a bol zameraný na realizáciu výskumu na slovenskej a ukrajinskej strane hranice. V rámci projektu sa robilo viacero vecí. Jednou tou najpodstatnejšou je, realizoval sa výskum, aké sú teda problémy na tej hranici. Robili sme množstvo interviú vlastne s cestujúcimi, ktorí prekračujú slovensko-ukrajinskú hranicu, teda legálne, cez tie hraničné prechody. Robili sme výskum vlastne medzi samotnými policajtmi, medzi samotnými colníkmi. Je tam proste množstvo problémov. Niektoré sú infraštruktúrne, niektoré sú súvisiace s organizáciou práce, či už policajtov alebo colníkov. Veľmi vážnym problémom je napríklad sociálne zabezpečenie a nízke mzdy tých policajtov a colníkov, ktorí sú na tej hranici. Na slovenskej strane, hlavne u policajtov, je to problém nízkych kapacít. Častokrát, proste, ak im niekto ochorie, nemajú náhradu a robia 3-4 policajti a potom nestíhajú proste odbavovať, ak je nejaký nápor na tú hranicu. Je tam proste viacero problémov, ktoré budeme na tejto konferencii teda prezentovať a budeme teda navrhovať aj ukrajinskej strane, aj slovenskej nejaké odporúčania. Projekt manažovali Výskumné centrum Slovenskej spoločnosti pre zahraničnú politiku a Národný inštitút pre strategické štúdie na Ukrajine. Partnermi tohto projektu boli aj vláda Slovenskej republiky a štátne pohraničné služby Ukrajiny a Slovenska. Dneska sa jedná o záverečnú konferenciu, ktorá bude bilancovať výsledky teda splnenia úloh a cieľov fondu, kde môžem najmä spomenúť, hlavným cieľom bola výmena skúseností medzi slovenskou stranou a ukrajinskou stranou, výmena skúseností v oblasti vzdelávania, kedy naši policajti navštívili Akadémiu Bohdana Chmelnického a takisto ukrajinskí kolegovia navštívili Akadémiu policajného zboru a naše vzdelávacie školské priestory. Ďalšou časťou projektu bol nákup technických prostriedkov na hraničné priechody, takže kamerový systém na hraničné priechody, kde cieľom najmä je zefektívnenie práce našich policajtov, ďalej ukázanie našich skúseností ukrajinským kolegov a najmä možno aj zvýšenie priepustnosti na hraničných priechodov, kedy vieme všetci dobre, že v niektorých momentoch a časoch tie čakacie doby na ukrajinsko-slovenskej hranici sú nemerne dlhé, takže toto bolo jedný tiež s cieľom projektu. Hraničiarov a colníkov na slovensko-ukrajinskej hranici posilňuje každé spoločné stretnutie a hľadanie ciest na lepšiu prácu, na lepší manažment na tejto hranici, pretože ide o dvoch blízkych susedov, ktorých hranica nie rozdeľuje, ale spája. Takže musíme hľadať všetky cesty preto, aby výkon pri dodržaní všetkých predpisov bol čo najpružnejší a najoptimálnejší. Takže aj preto som veľmi rada, že aj norský finančný mechanizmus podporuje túto myšlienku a vzniklo niekoľko veľmi potrebných, úspešných, sofistikovaných projektov preto, aby sme mohli spoločnými silami, spoločnými krokmi posilniť manažment našej spoločnej hranice. Mestečko Šaľa sa nachádza nedaleko hlavného mesta Slovenska a raz do roka sa sem schádzajú deti z celej krajiny, aby si zasúťažili v prednese slovenských povestí. Tento konkurs má názov Šaliansky Maťko a založil ho šaliansky lekár a dlhoročný matičiar Svetozar Hikel. Úplnou náhodou, ja som robil v Afrike lekára a bol som v krajine, kde bola veľká bieda detí. No a prišiel som domov a som si dal myšlienku aj mojim priateľom, že veľmi radi by sme boli, keby na také niečo, čo majú, bohužiaľ, jakú biedu majú tie deti, aby u nás bola veľká radosť našich detí
tak sme vypísali takúto súťaž, aby dneska mohli sa prezentovať v takýchto slovenských povestiach, aby tú radosť prejavili, aby tá bieda nebola taká, jak som to videl v ostatných krajinách. V tomto roku sa súťaž Šaliansky Maťko konala už po 24. krát a zúčastnilo sa na nej okolo 30 detí, ktoré súťažili v 3 vekových kategóriách. Recitácia povesti prebiehala na veľmi vysokej úrovni, preto súťažiaci si boli navzájom silnou konkurenciou. Jeden z nich, Demeter ho volali, nebol čertiskom, ako by si predstavoval Lucifer. Nie len, že nevodil do pekla duše, ale na dôvažok za stravu pomáhal ľuďom pri práci. Na súťaži Šaliansky Maťko recitovali aj zahraniční účastníci. Ukrajinu tu reprezentovali 2 žiačky slovenskej školy v Užhorode, ktoré vystupovali mimo súťaže. Raz neskoro večer šiel jeden sklenák s plnou nošou. Mesiac svietil ako rybie oko a bolo jasno ako vodne. Ja sa veľmi teším, že naše deti užhorodské sa mohli zúčastniť tejto súťaže, ukázali úžasné vedomosti, aké sú šikovné a myslím si, že aj pre deti to bol nezabudnutelný zážitok, že naozaj sa mohli porovnávať s tými najlepšími recitátormi detskými na Slovensku. Som veľmi rada, že som získala takú možnosť, že mohla by som vystupovať tu na tejto scéne na Šalianskom Maťku. Neviem, páčilo sa to mi veľmi, ale ešte by som chcela niekde akoby, že hodnotili, aby aj nás, deti z Ukrajiny, aj z iných krajín, tako ako aj Slovákov. Myslím, asi možno by aj získali nejaké міста. Приємно, що наші діти приймають участь у міжнародному, до речі, конкурсі. Teší ma, že naše deti sa zúčastňujú na medzinárodnej súťaži. Okrem Slovákov sa tu ešte zúčastňujú deti z Ukrajiny a z Maďarska. Naše účastničky vystúpili chválihodne. Dievčatá recitovali mimo súťaže, ale členovia poroty ocenili veľmi vysokú úroveň ich prípravy. Ešte by som chcel zdôrazniť, že je to náš maličký príspevok k európskej integrácii, keďže Ukrajina sa zo všetkých síl snaží vstúpiť do európskej rodiny. Pekné recitátorské vystúpenia s precíznou domácou prípravou, ktoré predviedli účastníci súťaže, dodali práce porote, ktorá mala veľmi ťažkú úlohu vybrať tých najlepších žiakov. Mám taký si dojem, jak z tých 24 ročníkov, lebo vidím tu tie deti, tú žiadu tých detí, to je pekné, ako vedia recitovať, ako vedia zo seba dať všetko, niečo pekného, čo v sebe majú, vďaka pani učiteľkám, ktorí na to pripravujú. A to je tá cenná vlastnosť a ten zážitok, že si to nechávame pre seba a potom to vieme rozvíjať ďalej. Tak toto je krásne. Vzácnym hosťom súťaže Šaliansky Maťko bol ex-prezident Slovenskej republiky Ivan Gašparovič, ktorý pravidelne navštevuje toto podujatie. Som veľmi rád, že môžem prísť medzi mladých ľudí, ktorí majú radi slovenčinu a ktorí prezentujú aj svoje umenie recitovať, čítať prózu. A som veľmi rád, že nechodia sem len deti zo Slovenska, ale že chodia deti aj z niektorých krajín, kde žijú Slováci. Takže si to veľmi vážim. Najmä to, že ich rodičia vedú k tomu, aby nezabudli materinský jazyk, aby nezabudli na krajinu, odkiaľ vlastne pochádzajú. Takže ďakujem veľmi pekne aj vašim deťom, ktoré sem prišli a že dokážu takto prezentovať slovenskú kultúru. Celé dopoludne sa nieslo v umeleckej atmosfére a všetci s napätím čakali na slávnostné vyhodnotenie. Ocenené boli 1. až 3. miesto a čestné uznanie za výborný prednes si v každej kategórii odniesli všetci ostatní recitátori.